Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u 14. pokračovaní tejto našej hry s názvom Mafia 1. Áno, počujete správne, už je to naozaj 14. diel z tejto hry. No a dnes nás bude čakať v poradí už 11. oficiálne 11. tak trošku nelegálne, neoficiálne 10. misia v tejto hre z 20. s názvom Skvelý obchod. A dneska sa, dámy a páni, pripravte asi jednu z najväčších prestreliek v tejto hre. Bude to totálny masaker a ja verím, že si ho poriadne užijete a že sa už neviete na ňo dočkať. Takže dámy a páni, ja si myslím, že asi bez zbytočného kecania a zdržovania môžeme ísť asi rovno na to. Len ešte chcem povedať dve veci narýchlo. Takže prvá vec je to, veľmi sa vám ospravedlňujem za teraz, čo bola táto nedeľa, že nevyšiel nový diel z hry Môj život na farme 2, teda akože vyšiel, ale ja som to video musel už počas nahrávania zmazať, pretože mi akuráte, keď som zastavil nahrávanie toho videa, tak vlastne vtedy akuráte mi došla pamäť na natáčanie. No a akože video sa mi uložilo, ale obraz z toho videa sa mi neuložil, takže vy ste videli v tom videu iba čisto čiernu obrazovku. Takže tým pádom som musel zrušiť to video a tým pádom ste akože kúsoček prišli z tej hry, o niečo z tej hry. Ale neprišli ste o veľa, žiadna cutscéna našťastie nebola. Až na to prišli ste v podstate iba o to, že sa mi podarilo získať to jedno z posledných ocenení, že získať 50 000 dolárov od Carlosa za tie jeho, akože, za tie jeho ponuky. Takže to sa mi podarilo akože získať, takže v podstate ste prišli iba o to. A prišli ste konkrétne o epizódy 25 až 29. Takže potom sa nečudujte, keď nasledujúci diel budeme hrať od 30. epizódy. Takže len také malé upozornenie. No a druhá vec, ktorú chcem povedať, tak včera, keď sme dotáčal včerajší diel Mafie, tak som musel rýchlo skončiť, musel som veľmi rýchlo ukončiť nahrávanie, pretože už mi vypísalo, že za pol minútu sa mi vybie batéria, tak som nemohol riskovať, tak som musel okamžite zastaviť nahrávanie a rýchlo sa s vami bleskovo rozlúčiť. A tým pádom tam som nestihol povedať, že môžete dávať lajky, komentáre, odbery a skočiť na môj Facebook, takže za to sa tiež ospravedlňujem, ale dneska už by malo byť všetko v pohode, takže dúfame, že to tak bude. No a ja myslím, dámy a páni, že už nemusíme kecať a zdržovať, no a už poďme konečne na to. Takže poďme na našu poradí už... to už je 12. misia, sorry. OK, nejak som sa pomýlil. To už je 12. misia, pozor. Takže oficiálne 12. neoficiálne 11. misia v tejto hre s názvom Skvelý obchod. Takže poďme na to. Takže pardon, ospravedlňujem sa. Neviem, kde mi prišla tá 12. do hlavy. Teda 11. No a ideme na to, dámy a páni, takže tu sme presne skončili včera, no a dnes tu pokračujeme, takže máme nájsť nejakého Billa a uzavrieť s ním obchod, pretože ideme si po jednu asi vynikajúcu whisky z Kentucky. Tak poďme na to. OK, díky. Dobre vedieť. Takže aj Sam, aj Pauli teraz sú s nami v tejto misii. Máme len jednu zbraň na túto misiu, a to Thompsona, teda samopal. Plný počet 250 nábojov, kde je ten Sam zase taký spomalený. No poďte, hoši. Same. Švíhaj. A sme tu. Tu už na nás čakajú. S tou whisky. Zdravím ťa, Bile, sem rád, že ťa zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle sú mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem sa im zamlouva. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řek. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože tento celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží.
Vyžiť vode mne panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Shit. Kryjte se! Do prdele! Co to je? Co se děje? Ideme na to, začína sa jedna z najväčších prestreliek v tejto hre. Došli mi náboje. Tu si robíš kozy? Aha, to bola brokovnica, okej. Okay. Tak to beriem späť. Takže zase musíme túto pasáž celú opakovať. Tak poďme rýchlo. To už vieme, čo nás čaká. Nemusíme ani čakať na tých dvoch teraz. Takže to bolo také zahrievacie kolo. Teraz už ideme na ostro. Akože nevybuchlo to auto. Čo je toto? Toto je nejaké čudné auto, malo už okamžite vybuchnúť po prvom. A nie až teraz. Všetci mali jasne zomrieť v tom aute. Teraz už som si dal pozor na tohto s brokovnicou. Kto? Koľko zákon môže streliť cez auto? Priamo. Ty kokos. No dobre, ďalší zahrievací pokus. Zatiaľ sme sa ani na tretie poschodie nedostali, lebo 4 poschodia to má. A my musíme pekne postupne ísť smerom dole. Každé poschodie. Lebo na každom poschodí bude minimálne 30 nepriateľov. Čo ma brzdí? Aj tá krabica, aha. Dobre. To bol masaker. Ale zďaleka sme neskončili. Ešte máme pred sebou 3 poschodia celé. S plno nepriateľov. Dobre, aspoň si nabijem, nech mám plné. Super. 250 a ideme ďalej. Ja ťa vidím. Jo, ja vím. Špatnej vtip. Ja ťa vidím. Ešte niekto sa chce s nami pohrať? Väčšina majú brokovnice. Takže brokovnica je dosť nepríjemná zbraň niekedy. Sice nevidím nič, ale dobre. Prečo musím furt zniesť ja najviac? Teda schytať. Lekárnička je až na tom najnižšom poschodí. Takže len tak ľahko sa nevyliečím. Shit, kde?
Dobre, už sme na druhom. A už, no akože na, na prvom, ale prízemie sa ráta ako prvé poschodie. Tu aspoň nikto není. To ste nečekali, viď? Ešte tam hádžu nejaké horiace whisky. Kokos, to je také odolné auto. No poď. Yes. A mne dochádzajú náboje. A nemám žiadnu inú zbraň. Tu si robíš kozy, ako mohol prestreliť cez to auto a ešte v zápätí cez tú krabicu. Ty vole. Tak štvrtý pokus. Kokos, keby sme to dali na prvú, tak to by sme mali možno najkratší diel z Mafie vôbec. Aspoň, že na tom treťom. Tak toto malo byť predtým. A ešte tam je jeden frajírek. Super. Dobre. Ešte 150 a ešte tu si zoberem 250, super. Takže zatiaľ dobre tento pokus 100%, nečakane. Ešte by mal byť jeden frajer. Jojo. Super. Takže toto poschodie máme vybavené. Už nemal žiadne zbranie, OK. Áno, zastrel si kolegu, dobre robíš. Super. Ty už sa nikam nepostavíš, kamaráde. Zatiaľ fajn, zatiaľ fajn. Ešte mám 3 štvrtinu zdravia, už sme vyklidili celé dve poschodia. Tu bude v podstate 0 a tu bude, tu dole toho bude tiež dosť. Nechoď do toho ohňa. Ja by som byť tebou radšej teraz odišiel. Čo? Jaj, aha, tí dvaja, o nich som ani nevedel, sa priznám. Do prdele, už sme tam boli. Boha. Ty kokos, toto sa mi snad sníva. Toto sa mi snad sníva, tak to budem rád, keď to stihneme do tej pol hodiny ešte. Tak,
Super. Ty kokos. Toto poschodie vieme, že je v pohode. Teraz menej komentujem, sa snažím totálne sústrediť, lebo toto je neskutočné. Toto je neskutočné, absolútne. Ty kokos. Co to pro mě nemělo znamenat, Pavle? Co to bylo za chlapy? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasraný jako ty. Jo. Dobře. Nemáme na co čekat. Pojďte, nasedněte do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty řiď. Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. OK. Ty kokos, tak toto byl totální masaker úplně. Zoberiem si to, keď dovolíš. 250 nábojov. Super. Fú, lekárnička, chvala Bohu, ale ešte predtým pár vecí poriešim. Seri. Takže zvládli sme to, paráda. A tento je tiež už mŕtvy. Jo. Dobre, ešte si toto zoberem. Dám si novú 50-ku. A môžeme ísť po auto. Skrátko to nepovede, lebo tu máme zaterasené. Shit. OK, zasekli sme sa. A tu sme to krásne prešli. Nájdi si druhú cestu. No, takým spôsobom asi ťažko. Tak sme to dali nakoniec. Ale bol to totálny mazec, musím povedať. Teraz sa máme v podstate vrátiť pre to auto, čo zostalo úplne hore. No a s ním vlastne máme zobrať ten nákladiak s tou whisky
do vlastne do toho skladiska nášho v Hobokene. Tak poďme na to. A musíme si dávať pozor, aby sme to nepoškodili, pretože je to veľmi vzácne, tá whisky. Tá sa vyrába výlučne len v Kentucky. Ty kokos. Takže ako som hovoril, jeden asi z najväčších, asi jeden z najväčších streleckých masakrov v tejto hre. Takže fakt to bolo drsné. Toto si odsunieme pekne a mizíme. Super, tak tá najhoršia časť je za nami konečne. No a teraz už taká v pohode, že odviesť auto do skladiska, ale nebude to také jednoduché, pretože ešte nejaká skupinka tých frajerov nás bude prenasledovať. Tak ideme na to. Jojo, už du. Takže najlepšie nemať zapnutý omezovač, pretože až dve auta nás budú sledovať. Serem ti na to, teraz nemám čas. Oni sú takí rýchli, ale my máme ťažšie auto a ešte s nákladom k tomu. Shit, už sú za nami. Už som myslel, že ich mám. Nás nikdy nedostaneš. Tu si robia prdel? Som mŕtvý, ak nevidíš. Rád by som. Teraz to už vyzeralo trošku lepšie. Zatiaľ za nami nie sú, čo je fajn, len teraz zasedl na most stupák. Tu aspoň to musíme nejak prežiť. 60-kou iba. Ale už ideme. Zdá sa, že ako keby nás ani nesledovali. Ani stovku, teda okolo stovky iba vytiahne tento nákladiak, zdá sa. A už vidíme X-ko, takže... Kašlem na teba. Dori, už ich vidím na mape. Zase do kopca, kurník. A teraz bude dobrý klesák. Dobre. Sami sa havarovali a polícia teraz na našej strane. Shit. Sorry. Kašlem na teba, ty ma nedoženieš ani do 100 rokov a ja už budem dávno v cíli. A sme tu, super. Tak sme to zvládli, paráda. Super, bez absolútne žiadneho poškodenia, takže parádička, super. Tak sme to dali, výborne. A ešte tí hnusáci nás dobehli.
Fú, tak sme to zvládli, super. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, že? Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš by byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiný lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Jo, jo. Fú, paráda. A máme tu tretiu časť toho intermeza, teda interview, rozhovor z roku 1938. Koniec prehyby. Konec prehyby se v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem si opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterými jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů. Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak to byl samozřejmě hazard, herny, loterie. Byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduché. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přichází velký prachy a ještě větší průser. A když má jedno průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho odělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak, existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takovýho. Bosové rodinci zvolí kápady tuty kápy a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje. A pak je soud. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákon. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu, nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Vrstva chudých, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si jich zachce? Mafie trestá ty, kteří porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, je asi stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni Poldové přece taky nejsou svědci. Žádný Don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili. To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za Donem o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatí. Don je vážený člověk, ale ne každý Don je jako Salieri. To je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje. Ale víte proč? Protože jste banda egoistů. Nezáleží vám na ničem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy? Dobrú chuť, misia číslo 13.
Jedna z mojich ďalších pomerne obľúbených a dostávame sa do roku 1935. A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd. A můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, to ne? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? To snad ne, ale jistota je jistota, vždyť to znáš. Tady máš klíčky. OK, odve Salieriho na obed do Pepeho reštaurácie v New Yorku, ale to urobíme až zajtra, dámy a páni. Takže, dámy a páni, máme za sebou ďalšiu, asi dozatiaľ jednu z najmasakranejších misií v tejto hre. A naozaj, už po tom treťom pokuse som si myslel, že toto asi nestihneme dneska, ale nakoniec sa to podarilo, takže paráda, super. Takže máme za sebou misiu číslo 12 s názvom Skvelý obchod, takže dozvedeli sme sa v jednej cutscene, že to bolo v skutočnosti kradnuté whisky a ešte od Morella, takže paráda. Takže tým pádom sme Morella okradli o jeho asi najlepšie zásoby, takže niečo neskutočné. No a už sa dostávame do 13. misie s názvom Dobrú chuť, takže táto misia bude tiež taká krátka, bude v podstate mať... Skoro nič také dôležité mať nebude, takže máme sa rozhodne na čo tešiť. No a bude to veľká zábava. A budeme v tejto misii len s pánom Salierim, takže bude to tiež trošku inakšie než so Samom a Paulím. Takže máme sa určite na čo tešiť a už máme celkovo 62 saveov zo 108, ak sa nemýlim. Takže už naozaj vidno, že sme pomaličky aj... dvoch tretinách hry, takže super. Ešte táto misia, 13. a ešte tá ďalšia, 14. ešte budú asi veľmi jednoduché a veľmi krátke, no a potom od tej 15. sa v podstate začína lámať chleba v tejto hre. 15. je najťažšia misia, najdlhšia časovo, aj najrozsiahlejšia, takže máme sa rozhodne na čo tešiť, tá možno bude aj na 3 časti rozdelená, uvidíme, ako nám to vyjde. Ale dámy a páni, to už je pre tento diel naozaj všetko. Verím, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, tak určite nezabudnite dať pod video lajky. Budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadom tejto hry, alebo ohľadom iných aktuálne prebiehajúcich let's playov, prípadne ohľadne či už mojej tvorby, alebo mňa osobného nejaké... otázky, proste kľudne sa pýtajte dole do komentárov, veľmi rád vám odpoviem čo najskôr, samozrejme keď bude môcť. Plus nezabudnite pod videom kliknúť na ten veľmi vzácny odber a vedľa neho nezabudnite kliknúť na šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané let's playové alias herné videá z môjho kanála, tam len kliknite na odkaz alebo na obrázok a vrhne vás to priamo na to video na YouTube stránku. Takže dámy a páni, to už je na dnes naozaj všetko, ja sa s vami lúčim, prežite pekný zvyšok dnešného dňa, zajtra si vychutnajte ďalší voľný deň, pretože zajtra máme sviatok, deň víťazstva nad fašizmom, 8. maj. No a pre nás školákov bohužiaľ v tomto školskom roku už posledné oficiálne voľno, takže trošku aj dôvod k smútku, keď to mám tak povedať, ale už ani mesiac, aj dve tretiny a už sú letné prázdniny, to rýchlo ubehne proste. Takže dámy a páni, naozaj sa s vami pre dnešok lúčim, no a ešte aj zajtra, aj napolzajtra, teda vo štvrtok ešte tieto dva dni, dva nové diely z Mafie.
Takže máte sa ešte rozhodne tento týždeň na čo tešiť. No a už piatok to celé vypukne, majstrovstva sveta v hokeji 2019 na Slovensku. Ale to už je všetko, teším sa na vás zajtra, takže do tej doby sa zatiaľ majte pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.